Častokrát býva toto súostrovie označené menom Dodekanézy, v preklade to znamená 12 ostrovie, keďže slovíčko Nisi je ostrov a číslovka Dodeka je teda 12. 12 bolo teda tých hlavných ostrovov v rámci tohto súostrovia, ktoré v niektorých starších mapách nájdete aj pod označením Južné Sporady. Antimachia, ktoré leží v podstate na pozostatkoch jedného z najstarších sídiel ostrova Kos. Antimachia je pomenovaná po jednom z Herkulových synov, po Antimachovi. Keďže tento grécky hrdina sa na ostrove Kos vyskytol, dokonca ho tu aj oženili, tak sa tu zachovali spomienky na takých drobných šiškách alebo koblíškoch, ktoré sa nazývajú lukumades. Ale nedá sa tam dovnútra dostať. Pri útesoch ostrova Kalymnos a po ľavej strane sú hĺbky ostrova 10-násobne väčšie smerom ku ostrovu Nisiros. Je to okolo 300-400 metrov až do tých 690 metrov. V tejto oblasti ostrova rastú hodne cédre, po ľavej strane sú to tie. Po ľavej strane sa nám už črtá zátoka Kamari. My sa nad ňou zastavíme, keď si obídeme teda túto západnú časť ostrovčeka Kos. Z geologickej stránky je to veľmi zaujímavý ostrov. To teda tvrdia geológovia, ktorí Kos prišli skúmať a prišli na to, že čo sa týka zloženia hornín, tak je to ako keby sme spojili dohromady dva ostrovy. Je to preto, že Kos leží úrodné pôdy s políčkami. Ráno sme videli, ako sme tadiaľ prechádzali, vy čo ste išli od hlavného mesta. No a táto časť východná ostrova Kos bola chránená práve najvyšším pohorím Dikeos, ktoré tu na Kose máme od nánosov. Náš pán šofér Evžen sa nás snaží povoziť teda trošku, aby ste videli čo najviac tohto ostrova, aj teda takými cestami, necestami, takže sem tam to trošku hrkoce na tejto starej ceste. Názov ostrova Kos má viacero vysvetlení, odkiaľ pochádza. Jedno hovorí o tom, že to bolo meno jednej princeznej v antických dobách. No a tá sa práve volala Kos. Nie je to zase taká náhoda možno, pretože Kos je ženského rodu, ako viac menej väčšina všetkých gréckych ostrovov, ktoré končia koncovkou os. Hoci je to typická koncovka mužského rodu v gréckom jazyku, ostrovy tvoria akúsi výnimku a skloňuje ich gréčtina v ženskom rode, takže tá Kos. Ďalšie vysvetlenie hovorí o tom, že to bol jeden druh kraba, podľa ktorého teda ostrov pomenovali a tohto kraba používali aj ako znak ostrova na čomkoľvek, čo sa z ostrova vyvážalo, napríklad teda na amforách, tých antických nádobách na prepravu potravín, ale tiež podobizeň takéhoto kraba razili na svojich minciach, ktoré sa tu razili už v 5. storočí pred našim letopočtom, boli to teda staré drachmy. Drachma vôbec, než Gréci prijali euro, bola najdlhšie používanou menou na svete. Pretože zrejme týmto starým dórom ostrov úžasnú liečivú bylinku, nádherne voňajúcu, ktorá má teda takéto svetlo-fialkové kvietky a vraj priťahuje včielky viac ako ktorákoľvek iná bylinka. Z tymiánu môžete variť čaj, je vhodný najmä na prechladnutie alebo liečenie dýchacích ciest.
jsme, prosím tě, přibližně? Tady. Tady jsme. Jak se to jmenuje? Jdeme na Kefalos. Jdeme na Kefalos. Teď, děkuju. Odbočka na Limionas. Na minutu. Takže obchádzame teraz krajom mestečko Kefalos, dole leží zátoka Kamari. Vidíte tam po ľavej strane dole taký maličký ostrovček, nazýva sa Kastri, pretože Castro v gréčtine je hrad. A bola tam taká malá strážna vežička, tiež na riadkovanie v tejto oblasti. Tu priamo pred nami v tejto chvíli pred autobusom sú pozostatky ruiny hradu Kefalos, ktorý využívali johanickí rytieri. Tí sa na ostrove vyskytli v 14. až 16. storočí a túto oblasť, nielen Kos teda, ale aj teda viac menej viacero ostrovy Dodekaneského súostrovia chránili pred moslimskou hrozbou až do roku 1522. Na Kose teda využívali alebo postavili a zväčšili 4 hrady. Po ľavej strane teda časti ruín tohto hradu, ktorý pôvodne bol väčší, zaberal miesto aj teraz po tejto cesty, po ktorej schádzame dole. Johaniti ako rytierský rád sú vlastne bývalí križiaci, ktorí sa z Jeruzalema presunuli na Rodos, potom boli známi pod menom rodskí rytieri. Vyskytli sa aj v Čechách, v Prahe, postavili kostol Panny Márie pod Řetězem na Malej Strane, kde teda okolo tohto kostola mali svoju komendu, teda kláštor. Kaviarničky mestečka Kefalos samozrejme nemôžu byť prázdne. Gréci si prišli vypiť svoju radnú kávičku. Tradične v každej vesničke nesmie kaviareň chýbať, podobne ako u nás krčma alebo hospoda. Akurát, že chlapi teda tam nechodia ani tak veľmi na pivo ako na tú kávu, ktorú keď popíjajú, tak sa dávajú vonku. Ale okrem kávy samozrejme popíjajú aj kadečo iné. Majú tu tiež svoje obľúbené pálenky, či už anízovka, úzo, ak ste ochutnali, chutí podobne ako hašlerky. Ale teda samozrejme má to 40% alkoholu, je to číra, pálenka, ktorá keď sa trošku zmieša s vodou alebo podáva sa s kockami ľadu, tak získa takú bielu mliečnú farbu. Takou tradičnejšou pálenkou, ktorú môžeme porovnať s našou slivovicou, je tu v Grécku cipuro. A cipuro je vínovica. Častokrát sa do neho pridávajú tiež podobné voňavé rastlinky ako do úza, takže jeden dovolenkár ťažko rozozná medzi tým rozdiel. Ale niektorí to nepridávajú vôbec, takže je to teda taká tradičná vínovica. Obrastených zeleňou po našej pravej strane ležia pozostatky pôvodné hlavným mestom až do roku 366 pred našim letopočtom. Hlavným mestom prestalo byť po veľmi silnom zemetrasení, ktoré ho zničilo, a ešte predtým ho vyplienili Spartania, keďže ostrov Kos patril do Delského spolku. Zrátali a vyplienili im hlavné mesto, ktoré sa potom presunulo na opačný cíp ostrova Kos, takže v dnešnom meste Kos už vtedy bolo malé prístavné mestečko, ktoré vtedy nazývali názvom Kos Meropis. Sú tu niekoľké vykopávky, avšak nie sú tak dobre ešte preskúmané, preto táto oblasť nie je otvorená ešte ako archeologická pamiatka pre turistov. V kopcoch Ziny sopečného pôvodu sa nachádza jedna jaskyňa, ktorú nazývajú Aspri Petra. V preklade to znamená biela skala. Skutočne tam jedna biela skala vo vnútri je, takže preto. A v tej jaskyni sa našli stopy po osídlení človekom z obdobia 4000 rokov pred našim letopočtom, takže môžeme smelo tvrdiť, že ostrov Kos je už teda minimálne tých 6000 rokov obývaným ostrovom. Kefalos. Jo. Žádný řas.
Ale kameny tady mají, no. To jsou kameny, jsou úžasné. Tady mi dva tamhle, vidíš? Se by si koupil palec. Jakou já mám plachtu? Červenou. Trošku odráží, co? To slunce. To samé šutek tady, no, chci si chodit potem. Má všechno svoje pro. Jo, tak na Chorvatsku taky jsme se po kamenech, že jo. Zvaný máš? To je letiště asi. Port. Litovská firma. Ty jsou vojáci, to si to vem, že těm vojenským No, tak co? Na tom kosu taky v té kose taky byla vojenská. Teraz budeme stáť, ako náhle zaparkuje pán šofér. Pôjdeme sa najskôr pozrieť do zadnej časti, kde si niečo povieme o spracovávaní medu a potom prejdeme si do tej prednej, kde ho budete mať možnosť okoštovať aj s miestnou medovinou, čo je vlastne vínovica spolu s medom, takže trošku iný spôsob výroby. V takom decentnom kalíšteku budete mať možnosť okoštovať aj túto pálenku. Bude veselo tak. Tak si pustíme dneska Fiata, Ivu, Petra. Já to platím. Bylo pikanto? Jak to chceš? Tak to. V preklade to znamená včielka. No a rodina, ktorá sa v podstate venuje chovu včiel, je už 3. generáciou. Svoje úle, ktoré vyzerajú takto, nejako majú rozmiestnené jednak na ostrove Kos, ale aj na susedných ostrovoch Nisiros, Tylos a severne Kalymnos, v oblastiach, kde rastie hodne veľa tymiánu. A rozmiestňujú ich tam koncom februára, začiatkom marca. Teda března. Toto je pani Dionisia so svojím mužom, teda 3. generácia, ktorá sa venuje chovu včiel. Ona, ako vidíte, je tiež taká včielka. No a to, čo im dávajú teda do úlov, je v podstate takáto
včielkám rýchlejšie si postaviť tie svoje plásty. No oni im tam dajú vrstvu zo včelieho vosku, tak to bude vyrobia. No a potom na tom už včielky si ďalej stávajú tie svoje plásty, ktoré plnia buď medom, alebo tam, kde sa majú rodiť nové včielky, tak tie sú zase tie dienočky vyplňané tým varíčkom alebo tou larvou včeliou. Potom v tomto letom období, ako sme hovorili, keď ten med chodia zbierať, tak už teda tá doštička alebo ten plás vyzerá celkom ináč. Misia nám to ukáže. Keď je to plné medu, môže to vážiť 1,5 až 3 kg. Takže takto to pekne vyzerá. No a každá tá zbieročka, ktorú tie včielky zaplnia medom, tak ju potom zapečatia ešte vrstvou včelieho vosku. Tú vrstvu samozrejme včelári, keď tú med získať, musia odstrániť. Tradične na to používali takýto lož. Pomerne krásne doškrabávali a ho odtiaľ dole. Dneska už na to majú trošku jednoduchšie zariadenie, a teda ešte povedať zložitejšie, ale ich práca je jednoduchšie. Vo vnútri, keď sa pôjdeme pozrieť dovnútra, tam uvidíte hneď prvý stroj, ktorý je tu z kraja, tak to sú dva nahrievané nože, ktoré vlastne odstraňujú vrstvu včelieho vosku. No a potom tú doštičku, keby sme nechali zavesenú aj teda po niekoľkých nejakých tých pár týždňov, tak ten med by odtiaľ nevytiekol všetok, takže musia používať ďalší stroj, ktorý sa nazýva medomet. No a ten vlastne ten med z tých dieročiek odstredí von v priebehu pár minút, tým ako sa točí. To bude taký úbor, ktorý uvidíte tam hneď ako druhý stroj. Potom ten odstredený medík putuje do takých veľkých kadí, veľkých nádob, kde sa sám prečistuje. V priebehu 1 mesiaca na povrch vyplávajú všetky drobné nečistoty, ktoré tam môžu byť, hlavne teda zo včelieho vosku. No a dole klesá med. Ten musia poslať ešte na rozbor, aby vedeli, že ten med je ozaj v poriadku a že má dostatok tých látok, aby ho mohli označovať a predávať ako tymiánový med. Takže to je zhruba tak. Máme aj včelárov, ak sa chcete niečo spýtať, tak ľudia môžete. Z jedného toho úla, podľa toho, aká je sezóna, tak získavajú, keď je veľmi slabá, tak je to okolo 50 kg medu, keď je veľmi dobrá sezóna, tak je to okolo 25 kg medu. Takže sú teda hranice koľko. V zimnom období v takomto úli býva možno 2000 včielok, v letnom období, v čase, kedy najviac pracujú, kedy sa ešte čiastočne môžu nadstaviť, tak tam môže byť potom až do tých 60 000 včielok. V tejto časti sú teda tie nože, ktoré odstraňujú tú vrchnú vrstvu včelieho vosku. Tu je trošku napadaného včelieho vosku dole. Kto chce, môže si chytiť, je to fajn lepkavé. No a tuto je potom ten spomínaný medomet, ktorý vlastne ten med vytočí z tých plástov. No a potom teda hadičkou to majú natiahnuté, je to zase do týchto veľkých nádob. Tam je asi tak. Chtěl pohárik medoviny už konečně. Eigentlich ein Schnaps, den man billig hört. Alles süß. Und dann gehen wir auch mal weg. Deswegen wir versuchen rauszupicken die Blüte. Die Blüte kann das nicht mal nach vorne, weil wir noch weitergehen. Das schieben den Track nicht. Das ist gleich.
obdobia grécko-perských vojen. V perských rukách ostáva táto oblasť až do roku 323 pred našim letopočtom, kedy sa tadiaľto preháňa veľký dobyvateľ Alexander Veľký. Na chvíľu históriu preruším, pretože po ľavej strane vidíme odbočku. Sa tak ďaleko na východ grécka kultúra, ale taktiež vplyvy tých civilizácií, ktoré tam žili, prichádzajú aj Rímania. Opäť teda tú históriu preruším pre vás, čo budete po ostrove Kos chodiť autíčkom, tak jedna informácia, keďže sme prechádzali 2 kruhové objazdy teraz, tak tu na Kose, neplatí to v celom Grécku, ale tu na Kose to platí, si zvyknú dávať prednosť trošku iné Diom, jeho manželkou Hérou a mnohými tými olympskými bohmi ako Poseidón, Afrodita, Artemis, Apollón, Dimitra a tak ďalej prešli vlastne na kresťanstvo, tak už spomíname o vieru. Krátko na to, ako bol vydaný Milánsky edikt, tak panovník Konštantín Veľký sa necháva pokrstiť. No a východorímska ríša, z ktorej teda vzniká ríša byzantská, je práve už veľmi úzko spätá práve s kresťanskou vierou. Vďaka aj tomuto panovníkovi, ktorý vo veľkom potom podporoval výstavbu kostolov po svojej ríši. Rímska ríša sa nám teda rozpadá v roku 309. Turci dobili Konštantínopol, to bola v podstate veľmi veľká udalosť v tejto časti sveta. Táto oblasť ostrova Kos, Dodekanes, bola v rukách Johanitov. Napravo dole, keď sa pozriete v tejto chvíli, tam je Kardámena, prístavné mestečko, odkiaľ sa chodí na ostrov Nisiros, takže zase preruším naše historické rozprávanie, aby sme si povedali pár slov o ostrovčaku Nisiros, ktorý je jedným nádherným vrtevníkov, ktorí tam chodia z Kosu. Je to v podstate sopečný ostrov, patrí medzi tzv. Činné spiace sopky, pretože v tom historickom období sa už prejavuje len hydrotermálnou činnosťou. Centrálnu časť Nisirosu tvorí sopečná kaldera, do ktorej sa dá dostať, chodíme tam autobusíkmi dole, najbližšie je teda ten výlet naplánovaný na zajtra. Takže kto by ste sa chceli pridať, ešte môžete sa prípadne prihlásiť. No a taktiež navštevujeme mestečko Mandráky, ktoré je krásnou ukážkou egejskej architektúry s bielými domečkami, modrými alebo tyrkysovými okenicami a úzkymi uličkami. Na vrchu nad mestečkom je krásny biely kláštor Panenky Márie. V týchto častiach ostrova Kos, ako teraz točíme v týchto zatáčkach, je krásne vidieť, aký je rozdiel medzi tou západnou časťou ostrova, ktorú máme po ľavej strane, a východnou, ktorú máme pred sebou, pretože na tom západe, teda po ľavej strane, vidíte tú časť, ktorá bola viac ovplyvnená sopečnou činnosťou. Zatiaľ čo tá časť východná, ktorá je chránená pohorím Dikios, tam už sa rozprestiera pekne pred nami, tak tá je, ako vidíte, pekne rovinatá, s úrodnými políčkami. Takže práve odtiaľto je to veľmi dobre vidieť, ako sa tá geologická tvár ostrova mení v tej zhruba polovici. Za morom priamo pred nami ostrov Kalymnos. Ten malý ostrovček sa volá Platy, je neobývaný a výhľad taktiež máme na ostrov Pserimos teraz vľavo. Dole teda množstvo olivových hájov. Na pobreží hotelová oblasť Marmary. Slané jazero Alikes je tiež vidieť, je to bývalá salina, teda odtiaľ sa získavala morská sol. Dneska to už na tento účel neslúži. V zime tam hniezdia ružové plameniaky. Kde to je? No a dúfam, že nemáte strach z výšok, ako má náš pán vodič občas, ktorý tu prižmúri oči. Tak poďme tam k nám teda. Ktorej? Jo, áno, máš pravdu. Dedinka Pili je teda priamo pod nami teraz dole, pred autobusom alebo po vašej ľavej strane. Náš šofér se bojí.
to naše rozprávanie o histórii dokončíme teda teraz. Spomínali sme teda pád Konštantínopolu v tejto oblasti, že boli johanickí rytieri. Áno, prišli sem okolo roku 1312 a zdržali sa až do roku 1522. Práve kvôli tomu, že predtým sa už moslimovia pokúsili dobiť ostrov Rodos, takže západný svet vyslal týchto rytierov, aby teda túto oblasť strážili od Osmanov. Darilo sa im to ešte 70 rokov po páde Konštantínopolu, ale teda v tom roku 1522 už týmto tlakom nedokážu odolávať a opúšťajú oblasť Dodekaneských ostrovov, odchádzajú na Maltu, potom sú známi tiež pod menom maltéski rytieri. No a túto oblasť dostávajú do svojich rúk a správy osmanskí Turci. V ich rukách zostáva po dobu 400 rokov, takmer až do roku 1912, kedy Grékom pomáhajú oslobodiť túto oblasť Taliani. Boli privítaní značením, ale nakoniec sa začali správať ako typickí okupanti, ktorí zakazovali činnosť miestnym kňazom, presadzovali výučbu taliančiny v školách. No a ostrov si podržali až do roku 1942, kedy ich na 2 roky vystriedali Nemci počas druhej svetovej vojny, no a potom oblasť pomáhali oslobodiť britské jednotky. Napravo si môžete všimnúť cintorín, neboli hřbitov, je tam hodne veľa mramoru, ktorý Gréci hodne teda na náhrobky používajú. Je to kameň, ktorý sa v Grécku tiež hodne ťaží, niektoré Kykladské ostrovy sú ako keby takými. Podľa možnosti vás poprosím, keďže tu dosť práži slniečko, aby sme sa medzi tými jednotlivými našimi stanovišťami presúvali čo možno trošku svižnejšie. Pěkný. Máš papuněnou? Jo. Takú otázku si... No a ako náhle nám autobus zastaví, tak keď budete vystupovať opatrne, Kde to sme? pozrite sa, než vystúpite Hej. napravo, Ukáž naľavo, prstem. či nie je náhodou nejaké to auto alebo motorka. Děkuju. Chvíli. No tak to je, no. Však je úplně zmatený. Co je to? Tak bude pekný dlho, alebo bude dlho zdravý, pokiaľ sa napije tej vody. Dokonca sa hovorilo, že sem chodievali ženy, ktoré nemohli mať deti, aby sa napili tejto zázračnej vody a do roka a do dňa mali dieťa. No tak asi si viete predstaviť, akú terapiu im tu nasadili vo vesničke pili. Tento prameň, ako ho vidíte v tejto podobe, sa tu nachádzal v 16. storočia. Na jeho stavbu použili aj niektoré mramory alebo kamene zo starších antických stavieb, napríklad tuto ten jeden na rohu s tými nápismi, alebo tie levie hlavy, ktoré pred 2 rokmi vymenili, pretože tie pôvodné mramorové už boli hodne zanesené, takže dali kópie. Tie sa nachádzali niekde na nejakej staršej antickej stavbe a spravidla tie levie hlavy bývali hore a slúžili ako miesto, odkiaľ vytekala dažďová voda. Takže môžete sa pekne poumývať do všetkých 6 miest, odkiaľ voda vyteká, doplniť si zásoby vody, voda je dobrá a pitná, nemusíte sa báť. Takže inak. Ten koukej jak nosí kanistry, no to je ono. Tak.
borulnak, mikor nem borítanak. Banánový. Nebude taky sátá. Jde oba. S rôznymi tými tradičnými suvenírmi. Takže to bude druhá dedinka, ktorú uvidíme v rámci našeho dnešného okruhu ostrovom. Teraz pôjdeme sa pozrieť do lisovne olivového oleja, kde budeme asi o 5 minút. Olív je v Grécku viac než 250 druhov. Niektoré, viete veľmi dobre, že ich podľa farby delíme hlavne na zelené a čierne, ale okrem tejto farby môžu byť napríklad aj hnedé, bordové alebo
jeden strom. Ten za 12. Niekto má jaký iný typ? 15. Miestni tvrdia, že ho sadil sám Hippokrates, alebo že tu Hippokrates sedával a tu už teda v tieni platanového stromu učil svojich žiakov. Keď to zoberieme, že sa narodil v roku 460 pred našim letopočtom, ten strom by mal mať asi 2500 rokov, ale nemá. Keď ho skúmali dendrológovia, tak prišli na to, že má asi maximálne tých 800 rokov. Už ideli. A boli teda v centrálnej časti mesta. Na agorách vždy bývali obchodíky, ale taktiež tam nesmeli chýbať svätyne, chrámy. Áno, tu sme mali napríklad Afroditín chrám, ktorý sa nachádzal v tej časti, kde vidíte tie dva čiastočne postavené stĺpy. Takže tu bol pomerne výrazný kult bohyne Afrodity. Ak si pamätáte, alebo ak ste trošku čítali staré grécke báje, tak Afrodita sa zrodila z morskej peny v blízkosti ostrova Cyprus. No a to presne znamená aj jej meno v podstate, tým, že vyšla z mora odetá v pene, tak Afros po grécky je pena a Dity ako odetá v pene alebo zrodená z peny. Takže toľko význam mena Afrodita. Ináč tieto mená sa v Grécku dodneska používajú. Dodnes sa môžete zoznámiť s niekým, kto sa volá Afrodita, Odysseus, Aristoteles a podobne. Ide trošku možno skôr, Zeusa nepoznám žiadneho, iba psov. No a keďže prevládajú hlavne kresťanské mená, tak tieto antické mená oslavujú väčšinou, keď sú sviatky všetkých svätých, pretože Gréci oslavujú oveľa viac svoje meniny ako narodeniny. No, je to pre nich väčší sviatok, prečo by mali oslavovať to, že sú o rok starší, keď môžu oslavovať to, že sú proste Janis alebo Petros a podobne. Táto časť mesta bola vždycky rušná. Vždycky tu boli tie obchodíky. A významné verejné budovy. Storočia. Podotýkam, že nie je povolené natáčať celý môj film. Já jsem se tam je hodně koukala, paní. Cigaretku, ani vystupovať na tie antické kamene, ktoré tam sú. Sadnúť si na ne môžete na odpočinok, ale nie po nich chodiť. Pripomínam, dospelí od 18 do 65 rokov 4 € vstupné, starší 2 €. Padam. Dáme to, jak dneska vyprava. Počkej, 4 €. Počkáme tady. Uštvanej. Ahoj Milane. Co to má? 4 €. Ty se má.
Iné. Taky jako hrabe na svém písečku. Vynikajúco dochutiť a ozaj ho používajú hodne. Keď si gazdinky chodia kupovať mleté mäso, tak im ho zomelú priamo pred očami v mesiarstvách. Takže vedia, že je to ozaj mäso a žiadne nejaké ďalšie prímesy. Takže toľko teda k musake. Druhá možnosť, čo si môžete dať na obed, je suvlaky, alebo teda taký akýsi bravčový, vepšový špís. K tomu je príloha pol na pol rýža a zemiaky. Ďalšia možnosť je pečený kurací plátok, taktiež ako príloha rýža a zemiaky pol na pol. No a ďalšia možnosť sú špagety s mäsovo-rajčatovou omáčkou a so syrom. A ak je niekto vegetarián, tak je možné urobiť špagety len s rajčinovou omáčkou a so syrom. Tie mäsové špagety orazíme tak naservírovali. Každý dostáva k jedlu ešte na malom tanieriku šalát, na stole je tiež chlieb. Nápoje už teda si objednávate a platíte sami. Storočia, kedy v priebehu 19. storočia, kedy sem bol na trón dosadený bavorský princ Otto a s ním prišiel pán menom Fuchs, ktorý si doniesol receptúru na varenie piva z Bavorska. Podľa jeho mena sa dodneska varí v Turecku pivo značky Fix. No a oveľa známejšie je pivo Mythos, ktoré je vyvážané aj do zahraničia. To sa vyrába len od 90. rokov 20. storočia, takže v podstate nejakých necelých 20 rokov. Za tú dobu však znárov, ktorí svoje víno plnia do fliaš a predávajú ďalej aj mimo ostrova. Víno sa obvykle na stôl nosí v čpánkoch, väčšinou pol-litrových. Rozlieva sa do pohárikov, ktoré častokrát nie sú na stopke, tak ako u nás. Takým zvláštnym druhom vína tu v Grécku je recina. Je to vínko, do ktorého sa pridáva živica, alebo teda pryskyřice. Presnejšie nie priamo do vína, ale touto živicou bývajú obalené sudy a tým pádom teda takých akčnejších turistov, ktorí by chceli vystúpiť až hore na samotný vrchol hory Dikeos, tak zo dedinky Zia to trvá asi hodinku a pol až 2. A je tam turistický chodník značený takými drevenými šípkami, teda nie značkami, ako sme tomu zvyknutí u nás. Z tradičných suvenírov v dedinke Zia nájdete určite rôzne výšivky, výrobky z olivového dreva. To spoznáte hneď na pohľad, pretože je to drevo, aké u nás obvykle nevidieť. Má také výrazné tmavé čiary, kde táto pani, ktorá vyzerá tak trošku ako taká dobrá čarodejnica, si sama chodí zbierať mnohé byliny a varí si sama tie mastičky z vavrínu alebo bobkového listu, už je povedané z plodov vavrínu. Podobné mastičky zo včelieho vosku a olivového oleja, ako sme videli vo včelárstve do obeda, tu doženiete tiež. Vy, ktorí ste neboli alebo nepôjdete na ostrov Kalymnos, odkiaľ sa vozia tie kvalitné morské húbky alebo špongie, tak tiež tam nájdete obchodík práve s týmto tovarom. Výborná vec na umývanie tela alebo na odličovanie pre dámy. Taktiež má všelijaké druhy muž, naučené aj chyžné alebo šoféry. Teraz prosím pozor, po pravej strane si všimnite, tuto je Vlašský orech strom a nápis No Parking, odtiaľ nás bude náš autobus brať. Po jedle, keď si potom zájdete tu kupovať a z toho miesta No Parking, kde píšu, tak ide aj ulička hore k kostolíku. Napravo máte obchodík Katerína so
koreninami, suvenírmi, mastičkami. Naľavo máte tie morské houby alebo špongy z Kalymnosu aj s mnohými mušlami. A naša taverna už je kúsok odtiaľto. Hore je terasa na našej taverničke, kde teda si môžete urobiť krásne zábery s výhľadom na časť severného. Jsme včera viděli v tom, že jo?